Ja som vo svojej politickej kariére vždy bol absolútne úprimný, otvorený a mnohí mi častokrát vyčítajú, že mohol by som byť niekedy diplomatickejší. Ale už pri svolení za predsedu Hlasu som jasne povedal, že moja najvyššia politická úloha je byť úspešným a dobrým predsedom politickej strany Hlas. Že mojou manažerskou úlohou je byť čo najlepším ministrom vnútra. Ale rovnako je mojou úlohou byť aj dobrým otcom pre deti. A uznajte sami, že ako predseda Hlasu, aj minister vnútra, ja ozaj nechodím do práce na 3 hodiny denne, ale 365 dní pracujem. A nech mi je teda odpustené, že po skončení vlády, keď boli vládne prázdniny, som išiel na plánovanú dovolenku. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí mi robili fotky. Letel som Ryanairom s ďalšími desiatkami Slovákov a Čechov do rezortu, kde bolo ďalších 1000 ľudí. A pri tom, na čo sa pýtate, od prvého dňa po tej veternej smršti, na rozdiel od zemetrasenia, na ktoré sa progresívna vláda s pánom Odorom absolútne vykašľali, boli nasadení jednak krízový tím ministerstva vnútra, jednak tam boli pracovníci ústredia práce sociálnych vecí a rodiny, ktorí na mieste spisovali s tými ľuďmi na druhý deň po veternej smršti žiadosti o to, aby im bolo preplatený prvý finančný príspevok, ktorý majú nárok od štátu. Dnešnému dňu bolo takýchto vo výške 1500 eur zaplatených 214 domácnostiam, ktoré boli poskytnuté z ústredia práce. Rovnako krízový tím ministerstva vnútra bol na mieste a spolu so samosprávou aj občanmi riešil všetky škody, sa spisovali hneď na mieste. Hasiči, policajti aj záchranári poskytli hneď na prvý deň absolútnu súčinnosť a my sme predĺžili termín na to, aby nahlásili občania aj samosprávy škody, ktoré vznikli na majetku do dnešného dňa. Dnešným dňom končí termín, kedy majú možnosť občania nahlásiť tieto škody smerom na krízovú komisiu ministerstva vnútra. My to bleskovo prehodnotíme všetky žiadosti a nepôjde o vyplatenie týchto škôd niekedy v septembri alebo kedy by to mali v štandardnom režime, ale hneď ako vyhodnotíme oprávnenosť týchto nárokov, budem kontaktovať predsedu vlády, aby vláda per rollam rozhodla o vyplatení kompenzácie finančných škôd, ktoré boli spôsobené na majetku obyvateľov. A upozorňujem, že už 214 domácností dostalo prvú dávku humanitárnej pomoci vo výške 1500 eur na domácnosť a môžu o takúto dávku požiadať ešte raz. Takže odmietam akékoľvek obviňovania či už našich aktivistov v médiách alebo opozičných politikov o tom, že vláda sa na ľudí vykašľala. Nevykašľali sme sa na nich ako Odor. A to, že minister nie je na mieste hneď a nerobí si fotky, ako dvíha spadnutý strom, neznamená, že ľudia nedostali absolútne najrýchlejšiu pomoc, akú len dostať mohli. A verte mi, že keby sme z hľadiska krízového riadenia zlyhali tak, ako zlyhala vtedy Odorová vláda, ktorá nebola schopná tým ľuďom poskytnúť nič, tak v momente deti, nedeti, sadám na lietadlo, idem na východ a idem urobiť poriadky. Ale našťastie som obklopený tímom ľudí, ktorí sú profesionáli a vedia, akú prácu robiť majú, pretože na prvom mieste je pre nás pomôcť ľuďom. Keď došlo k zemetraseniu v roku 2023, tak ani krízové riadenie, ani zastupcovia úradu práce neboli na tom mieste a o ľudí sa absolútne nezaujímali. Tam im nebola zo dňa na deň vyplatená finančná pomoc. Boli sme to práve my, ktorí sme schválili to minulý rok, že tá jednorazová finančná pomoc nebude iba na výške do sumy 800 eur, ale sme ju zdvojnásobili takmer na sumu 1500 eur. Vtedy Odor a jeho úradníci z krízového riadenia ani ústredia práce medzi tých ľudí neprišli. Tí ľudia boli bezradní, pretože tam štát nebol. Viete, keby tam aspoň ten Odor poslal schopných profesionálov, ktorých vždy sa tak hrdo bijú, že profesionáli sú v progresívnom Slovensku. Tam medzi tých ľudí neprišiel jeden úradník. Aj tí, ktorí tam z krízového riadenia boli, tak neboli schopní tým ľuďom povedať, že čo majú robiť. V našom prípade, ešte raz vám to hovorím, po veternej smršti deň tam boli zastupcovia ústredia práce, opýtajte sa tých ľudí. Spoločne vypisovali tie formuláre, aby bolo poskytnutá finančná pomoc. Krízové riadenie ministerstva vnútra tam bolo nasadené hneď v momente. Hasiči, policajti, záchranári. Ak je to takto zabezpečené, tak v tomto prípade asi nemusí ísť politik na každú jednu udalosť. Áno, je to aj symbolická pomoc. My sme práve preto aj išli medzi tých ľudí, ktorí boli postihnutí zemetraseniami, aby sme im dali symbolicky ukázané, že ak tu neprišli ani úradníci, ani štátni tajomníci, ani ministri, tak sem prichádza vláda. Ja mám našťastie okolo seba profesionálov. Môj štátny tajomník aj štátna tajomníčka boli na mieste hneď v tom čase a teda nech mi je odpustené, že aj ja mám nejaké
právo tráviť svoj čas s rodinou, ešte raz vám to hovorím, ak by som vedel, že zlyhávame tak, ako zlyhal Odor a progresívne Slovensko pri zemetrasení, behom sekundy som v lietadle a idem narobiť poriadok priamo na východ a povyhadzoval by som všetkých neschopných úradníkov, ktorých mal Odor. Našťastie, ja okolo seba mám perfektného šéfa krízového riadenia, perfektného prezidenta hasičov a skvelú policajnú prezidentku a rovnako veľká vďaka môjmu ministerskému kolegovi Erikovi Tomášovi a ústrediu práce za to, ako bleskovo sme tú pomoc poskytli tým ľuďom. Prosím, choďte urobiť reportáž do Margecian, do Gelnice, opýtajte sa ich na to, čo tu hovorím a keď nejako klamem, tak som pripravený vyhodiť zodpovednosť.